Vždycky nám vzadu merajú čas. A vždy, keď mi Peťo donesie čiatku, znamená, že musíme naozaj končiť. Ja som si to nemyslel, to všetko Vlado. No nič, proste aj tak raz musíme skončiť, lebo to je otázka za milión. Viete, čo je otázka za milión? Prečo je to tak? A viete, prečo je to tak? Pretože život nie je ružová, ružová, ružová. Čo? Keď si istá, že už konečne máš toho pravého, zrazu všetko padá, všetko padá. Keď sa večer ťa každá bez výnimky pravidelne. A prečo človek, ktorý ťa má tak rád, zrazu odišiel tam sám. Možno, že to hneď nepochopíš, si len môžeš jedine, keď spíš. Život je ružová záhrada, Ježiško sa s nami pohádal, a nám sa s hamstvom naperať. Zakrývame len svoj vlastný strach, prečo nás tu takto nechal stáť. Slova číslo 3, kto ju pozná? Chcela by si vedieť, prečo hlasy, ktoré cítiš za sebou, ťa pália viac než dotyk na perách. Prečo sa všetci prestanú smiať, ty až keď sa otočíš, svet ide ďalej. A ty, možno, že to nepochopíš, si len môžeš jedine, keď spíš. Život je ružová záhrada, Ježiško sa s nami pohádal, máme sa s hamstvom naperať. Zakrývame len svoj vlastný strach, prečo nás tu takto nechal stáť. Možno, že to niekde pochopíš, si len môžeš. Život je ružová záhrada, Ježiško sa s nami pohádal, na nebo sa s hamstvom naperať. Zakrývame len svoj vlastný strach, prečo nás tu takto nechal stáť, takto nechal stáť. Tak čo ešte máte? Tak ideme! Wow! Wow! Yeah, yeah, yeah! Yeah!